Redakčný systém Drupal alebo CMS systém Drupal sa dá nainštalovať aj na Windows, aj na Linux. Vo Windowse môžeme použiť webový server IIS, ale odporúčané je použiť Apache, ktorý funguje na obidvoch platformách. Teraz si ukážeme vlastne, ako nainštalovať tento webový server a na ňo Drupal. Keď otvoríme prehliadač na Windowse, by sme hľadali aplikáciu, ktorá sa volá WAMP. To je skrátka od Windows, Apache, MySQL a PHP. Keď dám toto, tak mi to aj hneď nájde. Čiže PHP, Apache, MySQL na Windowse, WAMP server. Je to jeden balík, dá sa to jednoducho nainštalovať na Windows. Na Linuxe stačí napísať názov distribúcie a LAMP, čiže Linux, Apache, MySQL a PHP 5. No a hneď tu mám inštalácia LAMP na Ubuntu pre nováčikov. Je to síce po anglicky, ale stačí sa držať vlastne tých príkazov, ktoré sú v rámčekoch. Čiže ako prvé treba otvoriť terminál, čiže aplikácia, príslušenstvo, terminál, alebo keď ho často spúšťate, môžete si ho pridať do panelu a potom si ho môžete na paneli jednoducho otvoriť jedným kliknutím. No, čiže stačí toto skopírovať a prilepiť do tohto. Ja som to už inštaloval, aby som ušetril troška času, lebo tá inštalácia, to stiahnutie tých balíkov chvíľu trvá, takže mi to už píše, že to je nainštalované, ale skutočne takýmto spôsobom to nainštalujete. Ďalej tu testovanie Apache, to môžete zatiaľ preskočiť. Môžeme ísť na inštalovanie PHP, čiže kopírovať a vložiť. Potvrdím enterom a mám to tam. Ďalší krok bude test PHP, môžem takisto preskočiť. Ako ďalší krok nainštalujem MySQL, takže prásknem ho tam. Tak a ako posledné ešte nainštalujem moduly jednotlivých systémov, ktoré zabezpečia, aby mi tieto systémy pekne spolupracovali. Takisto je tu PHPMyAdmin, to je nástroj, ktorý umožňuje priamo v prehliadači graficky vytvárať databázy a zálohovať ich a tak ďalej. Veľmi užitočný nástroj. No. Také upozornenie ešte pri tom inštalácii MySQL sa vás bude pýtať na heslo používateľa root. To je vlastne hlavný používateľ, ktorý má najväčšie práva ohľadne databáz. Čiže jeho heslo si zapamätajte, že login bude root a heslo bude to, aké vy zadáte. Pri inštalácii toho PHPMyAdmin vám tiež vyskočí tabuľka, kde treba zadať, že máte aj Apache 2. Čiže tam to prekliknete na možnosť Apache 2. Inak je to v podstate bezproblémová inštalácia. No a na konci ešte treba reštartovať Apache týmto posledným príkazom, ktorý je v poslednom rámiku. Čiže tam švácnem, reštartuje sa mi. Kým sa mi to reštartuje, stiahnem si Drupal.
zo stránky drupal.org. Tak. Ťuknem na 60, dám ju stiahnuť, uložím ju. Je tam. Už to tam mám dvakrát, lebo som to raz robil skúšobne. Teraz to môžem stiahnuť. Toto. No. Aby som to mohol nainštalovať, potrebujem obsah tohto balíka nakopírovať do priečinku var/www. Len ten priečinok je chránený, do toho môžu zapisovať iba správca systému. Preto si musím otvoriť nejaký nástroj, ktorý mi umožní tam zapísať. Robí sa to tak, že dáte si spustiť napríklad klávesová skratka Alt F2, vyvolá takéto okno a tu napíšete gk sudo a Nautilus. Nautilus je správca okien a gk sudo je nástroj, ktorý vám umožní spustiť ho ako správca, čiže správami správcu systému. Zadáte heslo správcu systému a otvorí sa vám Nautilus. Pozor, on vám otvorí domovský priečinok správcu. Teraz treba výjsť hore a vojsť do priečinka Home. Tam máte kdesi svoje konto a tam je plocha. Na tej ploche je tento balík, ktorý sme stiahli z tej stránky. No, si to otvorím, označím všetko, Ctrl A a teraz dám rozbaliť súbory. On sa ma spýta na cestu, čiže zadám lomeno var a lomeno www, tak, a už sa mi to rozbalilo. No a teraz vlastne môžem to už len otestovať v prehliadači, keď si zadám localhost, tak mi nabehne priamo v prehliadači inštalačná stránka Drupalu, kde už budem postupovať krok za krokom. To si ukážeme na budúce. Môžeme vyskúšať aj ten nástroj PHP 5 MyAdmin, či nám funguje. Ako používateľ treba zadať root a ako heslo to heslo, ktoré ste práve zadali pri tej inštalácii MySQL. No a v tomto prostredí si na budúce ukážeme, ako vytvoriť tú databázu pre Drupal.